Ahojte zlatíčka, dneska sa pozrieme na ďalšiu časť telenovely s názvom Vlčákovci a na to, aké mali pikantnosti medzi sebou, ako to bolo s Miškynými paranojami a ako to bolo s tými návykovými látkami. Miro sa rozhodol proste urobiť jeden obrovský krok, ktorý či dodrží, to sa všetko uvidí, ale ako ho poznáme, řekla bych, že spíš ne. Dnes začneme, moje meno je a ideme na to. Ako sme videli v predchádzajúcej časti, Miro sa nachádza aktuálne vo Švajčiarsku, ale pred svojím odchodom ešte navštívil jednu veľmi dôležitú ženu v jeho živote a tým nie je nikto iný ako Mikela. A ľudia sa ho teda pýtali, že či sa dá ešte s Mikelou dokopy. S Mikelou. Teraz, jak som bol s Lenkou, tak som povedal to, že nič není nemožné. Že už to nebudem hovoriť, že nikdy, alebo že toto nikdy s touto osobou nikdy, lebo osud to môže zariadiť tak, jak to zariadil proste, že pozrite, čo sa stalo. Ja s Mišou. Jakým smerom sa dala, jak dopadla, jak sa vyjebala na mňa. A to by som si tiež nepredstavil v hlave, že to sa stane. Ale Ela Nela tu nebýva, čo ja mám s Elou Nelou? Prečo mi tu furt dávate, že Ela Nela? Ona býva v Švajci a niekde ďalej, čo neviem. Ja som včera s ňou bol, iba došla ma pozrieť. Ale ja u nej nebývam ani nežijem. Ako sme mohli vidieť, tie iskričky v Mirových očiach, a to nikdy nehovor nikdy, zanecháva ten ich vzťah stále taký velice, že otvorený. Čo je ešte zaujímavé, čo sa týka Mira a jeho vzťahov, je rozhodne to, že má potrebu špiniť toho druhého človeka, alebo ako by som to povedala, že hovorí o Miške, že vlastne Miška je zodpovedná za to, že sa im to všetko postralo v ich vzťahu, ale na druhej strane hovorí aj dobrú správu a to, že Miro je už čistý. Čistý jak Petržalský herák, buď si istý. A Miro sa priznáva k tomu, že je závislý, ale na druhej strane hovorí, že chce s tým skončucovať a práve preto išiel do Švajcu, nech sa zbaví všetkých tých ľudí, ktorí ho do toho ťahali, aby sa mohol zregenerovať a stať sa čistým, pracujúcim, poctivým človekom. Vyhodil Mišu, lebo sa nevedela správať, škrekala tam jak On povedal, že on nech tu zostane, ona mi to strašne vadí. Proste, ja by som ho niekde inde. A robila intrigy proste a ohovárala a robila faloše medzi nami a tak. To sa všetko potom dozvedelo. Ja som tom nevine a mrzí ma to. Ona veľa robila tak, nie? Dojedávala vzťahy, keď som si všimla takto. No, ale to je to, že ona sa prezentovala, že ona nič. No. Že ja neviem. Takisto, jak rozoberala Changiho a Editu. Dobre, Edita si ma brala do huby, ale Changi mne v živote nič neoblížil a ona začala hejtovať aj toho, len za to, aby jej niekto dal kovinu, nejakú motorku alebo neviem čo. To sa mne nepáči napríklad. Ja nezačnem na niekoho intrigovať za to, že ma začne giftovať a vypráva mi, čo mám robiť. To je koktina. Ja neviem, čo by ste mali so Shangim. Ty si mi hovoril, že on giftoval proti tebe raz, sa mi zdá. A že preto áno, to proti majstrovi, ale tam bolo viac tých vecí, proste, čo sa mi neľúbilo, že on niekdy sa dostal, ale potom začal, akože on nebol zlý, ale tam tiež boli tí drogy a kokoti proste. Nebudem to rozoberať, každý má niečo. No, by som to vôbec netipla. No, tak na Barkov by si to netipla. A to, že oni sa nepriznajú, alebo nejdú s pravdou, jak sa to boje, že majú problém, ja som to priznal, ja som závislý. Ja som odišiel teraz zo Slovenska z kokotín, preto, aby som nebol s tými ľuďmi, s tými, čo mi to denne takto furt poslúvajú, že na, a tu už to máš nachystané, Miri, na, tu neplat, tu máš za 100 eur, za 500. Ja mám iba taký. Ja som potreboval odtiaľ odísť a ja sa vyliečím, ja sa dám dokopy, začnem si chodiť do fitka, ja si začnem cvičiť, trénovať si začnem, robotu si chcem nájsť. Ja neviem, Jenny a tak proste. A máš také, že, ale pociťuješ taký, že absťah? Koľko si už to nemal? Keď to nie je tajomstvo. 5 dní. 5 dní? Nemám absťah, ne, ani to nemyslím na to. Aj teraz som bol v Bratislave a som už bol aj s chlapcami a tak a mal som peňazí z podcastov, čo mi vyplatila Lena aj Mikela a nešiel som si to vybaviť. Som išiel hneď do auta a išli sme do Švajcu. Ani ma to nenapadlo, že idem si to hneď vybaviť, idem, že trasem sa. Ja chcem práve, ja to mám v hlave dobre uspravené, že ja chcem od toho odísť. Mňa vždycky dojebalo všetko, čo mne mohlo dojebalo drogy. Akože zažil som veľa zážitkov a veľa pekného sexu a veľa pekné s babami,
A to, že nami, keď sme sa naťahali a motali sme sa, hral som sa z 3 hodiny a tak akože sú tam zážitky, ale väčšinou ti to iba problémy. Zobere ti to viac, než si to už je. Napríklad, keď si to zaujímavé pochod a žije si s ním tam, tak to je dobré, ale viac ti to zobere, kazí to rodiny, vzťahy, zobudíš sa, ráno si nervózny, alebo partnerka je nervózna, že čo, reaguješ krokno, alebo si to musíš dať, alebo ja neviem čo, proste ti to dojde, všetko ti to dojde. Dojdeš o rodinu. A není to dobré a neužívajte. Prosím? Koho to viac ťahalo za drogami? Tak mňa, lebo ja som mal teraz také obdobie, že ja som sa chcel utapať v tých drogách. A ja som videl to vypnutie tých kokotín, z tých starostí a z tých vecí, čo mám, proste, že som videl ten útek proste. Teraz si dáme tie Miškiné paranoje a schizofrénie, z ktorých Miška obviňovala vždy Míra, ale asi to bolo úplne naopak a tu nám to Miro vysvetlí. Alebo ďalšia vec. Teraz som bol u Mikely. No. Teraz som bol u Mikely a ona, že ty si stál nad postelou. Ja som mal paranoje, keď som nespal 2-3 dní a bol som pod vplyvom drog na fetóny a jebalo ti to, každý má. Každý počuje nejaké hlasy, alebo ti. Ja som to nemal zatriezlo, ja nemám paranoju schizofréniu, ja som, pripadáte, že som prieba, ukážu, áno, čau, a vyprávam sa s niekým. No. Veľa ryby dostal, ty vole! Masaké! Ty brutál! Johnny! Veľa ryby za sebou. No, ja si videla. Frajer. Však ja sa pýtam na rovinu, nie? No a prvá vec, Mikela, my sme spolu fetali vždy. Nie, že ja zvlášť, ona zvlášť. My vždycky spolu. Išli sme sa motať, išli sme jebať, vylizoval som ju a neviem čo, ona ma fajčila kokot. Vždycky deti boli preč, akože MK a ja som si urobil taký večer, proste som obral 2-3 gramy alebo tak. Mikela si kúpila stripterské kokotiny, oblečko, tancovala mi celú noc, hádzal som jej desiny, proste robili sme si taký show z prostitútka, robili sme si nejaké role a užívali sme si fetom, sme obidvaja, ale keď nespíš 2-3 dní, že ideš ešte chceš potiahnuť jeden, ona mala také stavy a také paranoje, že nebudem vyprávať, ale možno, že ona si dala tabletky a ja som došiel takto za ňou, že kúkaj, či je v pohode, dýcha alebo čak, s kontrolou, ona sa zobudila a ona, že ty čo stojíš nado mnou? Ty ma tu sleduješ? Tak toto ona urobila, že ja som mal paranoju, ale ja som sa do žiadnej postele neschovával ani pod postel, keď ja som mal takto uzavrenú vec. Tam sa nedalo ani vlesť, ona také kokotiny začala trepať to dievča, že strach. A ďalšia vec. Miška, nech je ticho, lebo ja keď začnem vyprávať, ona jaké mala stavy, keď si dala so mnou, tak to každý jeden má proste. To keď ti odchádza mozog, lebo nespíš 2-3 dní. A počuješ hlasy, ona sa chovávala, ona, že hej, tam idú nejakí ľudia a nevidela ich a nikto ich nevidel. Proste to ľuďom jebe. Proste keď nespíš, že ideš 2-3 dní, že bez spánku. To má každý jeden a to je proste dokázané. Ale ja som nezostosno zakasnutý, že ja teraz počujem hlasy alebo bavím sa tretími osobami alebo mne. Ja som normálne, úplne normálny. To sú jedny proste, ktoré jedna trepe a druhá a ona, ja som povedal, že Miša a Mikela, oni majú veľmi k sebe blízko, lebo oni také pičoviny, čo vytrepali z hlavy a proste normálne oni sú až podobné a ja som povedal, že Miše, že proste nech si urobí hero. Ak nech potom povieš, jak som mu týral, jak bola zlé, jak som mu dal na drogy, jak trpela pri mne a takéto. Ale prečo mi potom píše každý deň, že aby som sa jej dal možnosť, aby som sa s ňou stretol, že ma strašne miluje a že neviem čo. Každá jedna toto robila, aj Mikela. Áno, chcem to vrátiť späť, chceli by sme to dať dokopy. Videli ste, dal som stream s Mikelou, keď ma zbadala. Videli ste, jak padala, proste to tam je, aj teraz na mňa takto pozerala. A bala tam Čáva a Čáva poslala do izby a kúkala takto na mňa. Proste normálne to som videl, že furt pada. Ja keby som chcel a tlačím, začnem ju akože dobývať. Alebo riešiť ju proste, že ju chcem mať tu v hlave, že ju bude mať, tak ju bude mať. Ale ja už nechcem. Uzavretá vec aj jedna, aj druhá. A keď môžem povedať, pri Mikeli som sa dostal niečo, niekde hore a zažil som veľa pekného, aj svadba, emócie, kostol, proste dovolenky, zážitky,
Ja som zažil viac pri Mikeli než pri Miši. Pri Miše som došiel o všetko. A to sa nebavíme, či bola dobrá jedna alebo druhá, ale proste o jednej som došiel, niečo získal a u druhej som došiel na samé dno a došiel o všetko proste. Takže, ale samozrejme nemôže za to ani jedna, ani druhá. Môžem za to ja a ja za to môžem a moje fety a moje kokotiny proste. Ja som vinovatý. To hovorila Mikela, že ona keď spala, tak si jej šepkal do ucha také kokotiny, to je A pravda? to je pičina, to sú blbosti. Ja som ani to nevidel a to sú kokotiny. A preto som vybuchol aj teraz, jak som bol u nej. Ona zase toto išla riešiť a robí zo mňa kokotiny. Ja, že, ale prečo ty furt riešiš? Že ja som chybný, ja som jebenutý, ja som feti. Dobre, ja to všetko priznám a beriem to na seba. Ale povedz mi už ti, kde máš chyby, alebo čo si ty robila. Povedz už túto, ona, že ja už som to povedala svojim fanúšikom. Ja, že ale ja som to nepočul. Kde si mala ty chyby? Ty nemáš žiadnu chybu? Ty si bola normálne 100%? Nížka? Ona, že nie, ja som ich povedala, ja som ich mala veľa. Ja, že teraz ich povedz. A ticho bola. Že oni ich počuli už, moje fanúšičky. Tak dobre. Čo chce? Tu sme sa dozvedeli, aké paranoje v skutočnosti mala Miška a ešte nám Mirko porozprával o tom, že ako to bolo po rozchode s Mikelou a ako s Miškou, že aký je tam taký zásadný rozdiel medzi týmito dvomi slečnami. Moc sa dať ma na liečenie, alebo neviem čo, ale proste ona z toho odišla, aby zarobila. S Mikelom 2 roky. Mikela z toho aspoň vyťažila. Ona má byť, má ďalšie auto a dostala sa niekde, zarobila proste na tom vzťahu, aj ten rozchod, aj tá svadba proste jej zarobilo. Miša, A teraz? ja som došiel akorát o to, že bola pri mne, keď mi zomrela mama a bola pri mne, akože milovala ma, ale všetko z nej strany. Ja som teraz zistil, že bolo hrané a neviem čo, mierené a proste mňa to dosť klamalo, že ja som tej Miše podal ruku a došiel som do tej čace a chcel som jej pomôcť a ona sa ani neotočila, ona tam zostala s pikerom a odišla s ním. A hovorila mu láska za 4 dní. No. Chápeme sa, ja som došiel, takto som dal Miše ruku, ja že poď, zoberiem ťa odtiaľto srdce, poď so mnou. Odpustím ti, aj keď si s ním jebala, aj keď si neviem, čo ste fetali spolu. A ona, že do huby mi hneď začala ojebávať, že ona s tým nič nemala, ona si hentone. To sú pičoviny a proste ona tam zostala, ona ju oplula. Takže, čo vám poviem, ale veľa pekné som zažil aj z jednou, aj z druhou. Ale jedna to dojebala aj druhá. Ako ste mohli vidieť, tak toto bola poriadna dávka vlčákovcov a ich psychopatických, dramatických výstupov. Tomuto hovorím, že najlepšia telenovela na svete. Povedz mi ty, že čo si o tejto dvojici myslíš a že či si myslíš, že sa dá ešte Miro dokopy s Mikelou alebo s Miškou. Že jak to ty cítiš a jak to vidíš, lebo to som zvedavá, ako toto dopadne táto telenovela. Napíš mi to dole do komentára, keď budeš v komente, nezabudni like, odber, zvoneček. Hoď mi odberček. A samozrejme odobrať moje Hero, kde mám kopec extra videí, ktoré nemôžem dávať tu na YouTube, lebo YouTube je strašne citlivá platforma, takže určite bež na moje Hero a samozrejme si dáme aj sekciu komentárov, že čo mi píšete do tých komentárov, som veľmi zvedavá, aj keď pravdu povediac, ja si to všetko vždy čítam a vždy na to odpovedám. Dáme si video, že štedrý večer u nás, čo ste mi tam písali. Toto píše Peter Šváb. Na tvári tvojej sestry bola vidieť úprimná radosť z darčekov, ktorá bola doprevádzaná slzami šťastia. Ten darček, čo som dala mojej sestre, to som trafila jak rýb na šerbel a veľmi ma to potešilo, lebo myslím si, že ona nie je taká dobrá herečka, že toto zahrala na nás takto dramaticky a som strašne rada, že som trafila tento jej dáček. A ďakujem ti, Peter Šváb, za všetky tvoje komentáre, lebo ty si veľmi akčný komentátor. Díkyčko. Pekný deň všetkým prajem. Ahoj.